Čaute, nachádzame sa v Nitre Body World, kde ma čaká dnešný tréning. Nepoviem, že ranný, pretože už je 11 hodín a vždy štvrtky mám o takomto čase tieto ranné tréningy, pretože druhý tréning mám neskôršie po obede. Dnes ma čaká silový tréning vlastne s mojim trénerom Milom Cepkom, takže sa veľmi na to teším, veľmi mám rád tieto tréningy, pretože cítim tam obrovský progres, odkedy s ním trénujem, a sú to fakt také zaujímavé tréningy, ktoré som v živote ešte nerobil, takže som rád v tejto spolupráci a pevne verím, že sa to odzrkadlí potom aj v zápase, čo sa týka po tej silovo-kondičnej stránke. Takže dneska bude takýto tréning ranný, po obede máme sparingy v Trnave, v Spartakuse, takže tam sa pôjde na sparingy, myslím, že sa tam potočia nejaké zaujímavé zábery, aj keď veľa z toho nebudeme môcť dať von, pretože zápas sa mi blíži a vlastne my sa tam snažíme simulovať ten zápas a robiť tie veci, čo chcem robiť v zápase, takže nie je dobre to dávať von, aby si to super potom nevedel načítať. Čiže asi takýto deň ma čaká dneska. Samozrejme po tréningu skočíme na obed a však ostatné budete vidieť vy sami. Už ide tréner, najlepší silovo-kondičný tréner na svete. Naozaj. To vedia, že Ondro vykúka z telefónov. Ja urobím taký hrad. Nenatáčaj ma na netopiči. Čau, môj. Tak dnešný ranný tréning máme trošku neskôršie. Máme 11:30, čiže to je taký obednejší tréning, ale ja som ešte vlastne dneska nič nejedol, pretože mám taký rituál, ktorý dodržiavam ja, že pred tréningom ranným chodím vždy na lačno. Prvé moje jedlo je až po tréningu vlastne, buď si dám proteín a potom idem na obed, pretože mám takú teóriu, lebo veľa som si o tom študoval, čítal som si rôzne články, lebo ma to celkom zaujíma, že ako to funguje toto telo, a myslím si, že keď človek ide na tréning hladný, tak podá oveľa väčší výkon, ako keď sa pred tréningom najem. A proste ja to takto dodržiavam už fakt veľa rokov a sedí mi to, som si spokojný. Čiže nehovorím, že by ste to všetci mali teraz dodržiavať, ale proste mne to takto pasuje. Treba si nájsť v tom niečo, čo bude pasovať aj vám. Možno niekomu pasuje niečo iné. A jediné vlastne, čo si dávam pred tréningom, je takýto drink, ktorý obsahuje kofeín od Jibimu. Takže toto jediné si dávam pred tréningom, čo ma trošku nakopne do toho tréningu a potom sa môžu podávať maximálne výkon. Pripravujeme sa na tréning, dáme si takýto, trošku sa vyrolujeme a tuto s trénerom vlastne robíme už asi druhú prípravu na môj zápas. Druhú? On sa pomýlil. Od Trizána, nie? A čo, kto bol? Nie, po Trizánovi som hovoril. Po Trizánovi. No. A čo je? Po tam bol. Landwehr. A teraz. Tento. Vlastne teraz tretiu. Teraz je tretia. Jej. Niečo je kredit. No, takže tretiu prípravu už ty kokos. Ale to tretiu? Za to, že ten čas strašne letí, no? Ale naozaj, tak teda tretiu prípravu. To je za to, že je vybuchaný a nie, že ten čas strašne letí. No. Ale ja som naozaj spokojný a boli tam nejaké zmeny, vlastne, že ja som prešiel tú váhovku vyššie, čomu sa trenér aj potešil, pretože ja som do tej 66 veľa chudol a teraz keď budem chodiť 70, tak myslím, že to bude oveľa lepšie a bude to aj lepšie vyzerať, proste aj sa lepšie cítim na tých tréningoch, vidím tam progres, hovorím, a fakt sa teším na to, že keď to už prenesiem do zápasu, že jak to bude vyzerať. Silovo vyšiel veľmi hore, tak je to úplne vidieť, je to cítiť, jak hovorí aj on. A keby bol v tej 6-6, tak určite na to ten priestor nemáme, taký ako ho máme teraz. Takže tešíme sa z toho a verím, že to do toho zápasu
pretaví, bude to vidieť a bude sa cítiť aj lepšie. I'm on the rail, I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling on speed, that hit me the chill. I give it a thrill, I put it on film. Niggas facade get applauded, that ain't real. Come to my section and flex, we can tell. I got a show and she dipping them nails. I'm flipping my L's, I know they can tell. I did it too major, they hit me for favors. Been him since the cable was cut in the crater. What's up, only right that I do it. Colossal until I'm a fossil, they want me to fail. Look, we prevail, tell them to point out who said it. They run it, bitch, I'm on your tail. I'm leading with logic, my heartbeat is frosted. I seen it, got optics, I need it from Shawty. She mean with the top and it's obvious. They need him a target, I'm dodging their darts. Make him reach for the stars, I'm dumping, I'm forcing the punt off the runs. I'm moving with caution, I'm saucing, my nigga is nothing. From nothing to something they'll never be. Tycoon and I'm Dre with the thizzle face. I'm nothing my section has ever seen. Run the ice so I'm clutch, I don't need a screen. I'm Curry, I spit you from 30 deep. Do the pin in the pad like a surgery. She be curving you just to flirt with me. Tully tucked off, but the jewels out. I just sent her home with a full mouth. I'm a rare breed when the moon out. I'ma stop playing by the rules now. I been ran plays, need a new route. Queen said she needs space in a new house. Mom told me that she pray for the kid every day. No wonder I'm getting paid for the tunes now. Hey. Dali sme si stávku. Lebo tam 100 eur, keď najazdí 4 km. No, je to veľa, ale... Na posledný mi chýbal 200 metrov, čo je veľa. Keď dá 3920, tak dám 100 eur dneska, keď dá 3920. Peňáze sú motivácie. Podri sa, poď sem s tou kameričkou. Tu máme čas. Za 5 minút, čo najväčší distance. Dobre? To je celé, takže budeš šlapať ako život. Keď chce zarobiť peniaze, keď nechce, tak môže ísť slabšie trošku. Tak, je to len na mne. Nevieš to? Ale nechutné, keď chce niekto, nech si to vyskúša a nech napíše. Zaslúžený proteín po tréningu. Čiže rannú fázu máme za sebou. Namiešal som si proteín, vlastne dve odmerky proteínu. Glutamín, kreatín na regeneráciu. Takže na toto sa vždy najviac teším po tréningu. Zaslúžená odmena. A ideme do zámkov, vybehneme na obed. Dáme si niečo dobré k obedu a tak budeme sa motkať trošku a po obede vlastne nás čaká ďalší tréning v Trnave. Čiže cesta do Trnavy, sparingy v Trnave, večer domov, takže ešte nás čaká krásny deň. Práve sme na ceste do Trnavy na ďalší tréning, na sparingy, ale medzi tým ešte musíme trošku oplachnúť autíčko, pretože je naozaj špinavé, extrémne. A
od čelného skla už poriadne aj nevidím. Nejak tam mám ono cintorie mušiek, čiže asi tak, musím tu lapku dať. Miesto činu Trnava Spartacus Fight Gym sparingy, veľmi sa teším, milujem asi najviac tieto tréningy, keďže sa sparuje, lebo to je taká proste imitácia toho zápasu reálneho, čo mám najradšej, takže dneska sparujeme. Som veľmi zvedavý, dúfam, že mi pôjde dneska karta, že sa mi bude dariť. Tej to mám najradšej. Nerad chodím odtiaľ to tak, že mi niečo nevyšlo. A potom som taký trošku nasratý na seba, ale a cítim sa dobre, ráno sme dobrý tréning dali. A tuto je Jitserko Richard Konc. Bonsei. Nebolo to naplánované. Čo je? Vidíš? Tedy to rýchlejšie rastie. Má by sa on boskal aj bicepsy. Back in my bag, yo. Conscious. ISO. Dummy. Back in my bag and I got a brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive on the steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels. Yeah, she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. I know I had to bring her to the hood. Like she carrying silver when she keep on turning head. Cause when she look that thing, Jimmy, here we go. Máme poťažky v sparingoch, zase treba doplniť živiny naspäť, výživo. Takže som si zamiešal Jonťak od Jim Beamu, fajnovo. A ideme domov, cesta domov z Trnavy, ešte hodinka, fajnovo a doma sa najeme. Dorazili sme do zámkov, dneska dlhý deň, takže sa veľmi teším, že som doma. 9 hodín je fajnovo, takže sa idem len najesť. Spať, pretože zajtra ráno zase ma čaká ťažký tréning v Trnave. Čiže dúfam sa vám páčil môj deň. Bol to taký deň v podstate v príprave, čiže klasika, tréning, jesť, spať, tréning, jesť, spať dokola. Ale pevne verím, že sa vám to bude ľúbiť. A keď si dopozeral tento vlog, tak na mojej stránke kleinstyle.eu, kde je môj merch, máte automaticky zľavu 10% pri zadaní kódu LIOS10. Takže stačí, ak zadaš pri objednávke môj kód a máš 10% zľavu.